Takže ahojte, vítajte ľudia pri už 15. dieli nášho Lego mesta. No dneska mám v pláne túto Ninjago budovu odstrániť, lebo ona sa mi ani tako nepáči a ja som dostal také plety, jeden zelený, druhý modrý a druhý taký pieskový. A chcel by som si tu urobiť more, rozšíriť a urobiť pláž. Takže my môžeme ísť na to a ja sa vám za chvíľku ozvem. Dobre, takže budovu už máme odstránenú tu, takto a si to idem urobiť. Aj toto musím odstrániť a dať dám, buď rozrobím nemocnicu, alebo ju dať dám proste, alebo odložím. A proste takže za chvíľku sa vám ozvem. Dobre, tak ja som to sem dal, ako ono to muselo ísť trošku popod túto budovu a popod toto. A podľa mňa je to celkom dobré, si myslím. Takto, tam dať také auta a tak. Ale čo sa týka tejto budovy, tak mne sa tako nepáči, ako už sa mi prestalo. Tak ja si to rozrobím na kocky proste a postavím si možno z toho tam taký bar. Panačiky možno použijem a tak, takže my môžeme ísť na to. Dobre, tak ja som si v rýchlosti postavil ešte z toho dačo takto, takéto. Dám to sem, akože stánok. A ešte by sa mi sem hodilo to Blue auto. A sem takí surfisti by mohli prísť a dá sa tak. Také, takže poďme na to. Potom je otázka, čo urobíme s nemocnicou. A tak ma napadlo, že keby sa toto o nejaké 2-3 cuplíky posunulo, možno 4, tak ono by to tam vošlo. Takže ja to idem urobiť a za chvíľu sa vám ozvem. Ja keď som to skúšal, tak ono to nevypadá zle. Akurát nevidím dozadu a tak som rozmýšľala, že či by som to nevymenil s týmto domčekom. A mohlo by to za mňa vypadať potom celkom dobre, takže idem to skúsiť. Dobre, takže ako je to oveľa lepšie, takže ja tam idem napraviť figurky, dám to tak proste, aby to tam bolo dobre. A my už môžeme pokračovať v tejto pláži. Dobre, takže ako môžete vidieť, ja som tu urobil taký chodník vlastne k tomuto bufetu. A toto si chcem tento bordel usporiadať. Najmä túto časť, kde je more, si to chcem usporiadať, aby som sem potom mohol dať aj takých surfistov. A proste takže my môžeme ísť na to. Dobre, takže loď som si dal sem a potom ešte tento malý by som si dal chcel dať sem, ale to ešte uvidím. A by som si chcel ešte z týchto pletov vlastne urobiť vlnu. A tak to budem robiť vlny. A takže ja sa vám za chvíľku ozvem. Dobre, takže ja som začala som dokončil ten chodník, toto si nevšimajte, zem bokom. A chcem tam dať zo pár, čo sa kúpu, napríklad halka.
A keď chcete, aby sa kúpali, tak im vlastne oddelíte nohy a dáte ich tam. Takže ja sa vám za chvíľku ozvem. Ja si myslím, že na teraz tam 3 plavci stačia. Ale ešte tu mám toto Blue autíčko, takže to by som chcel dať k pláži. Potom aj na parkovisko, ešte uvidím. Ale chcem tieto surfy, stade to zobrať. No. To sa mi nepodarilo. Nerobí sa to jednou rukou najlepšie. No tu sú surfy. Ale že by som tam dala takých surfistov. A to auto by som mohol vymeniť ľudne za Lambo. A to by som dal dať na cestu. A proste tak. Takže ja to idem urobiť a za chvíľku sa vám ešte ozvem. Dobre, takže takto to vypadá na záver. Takto. A proste tak. No prepáčte, je to už ľúto, toto je už koniec videa. Ty nezabudni zanechať like, odber a zatiaľ ahoj!